Hľadáte svoje čarovné miesto, kde by ste trávili voňavé letné večery? Pozorovali augustové búrky, cítili jesenný vietor vo vlasoch a hriali sa pri krbe za dlhých zimných večerov? Chcete uniknúť z panelákovej džungle a mať okolo seba priestor, kus vlastnej zeme, ktorá rodí, plodí, vonia a kvitne? Práve takéto unikátne miesto mám v ponuke na predaj v Sokolovciach, 6 km od Piešťan a 13 km od Hlohovca. Pozemok o výmere 1505 m2 so starým domom a ešte staršou hospodárskou budovou z nepálenej tehly, obklopený ovocnými stromami v tichej časti obce. Všetky inžinierske siete priamo na pozemku, prístup po asfaltovej ceste. Štebot vtákov, vôňa pokosenej trávy, hrušky, slnečné lúče, leto a vy. Zaujalo vás to? Presne takéto niečo ste už dlho hľadali? Zavolajte mi a dohodnite si čas osobnej obhliadky. Budem sa na vás tešiť.